Hudáka. Ten sa hlavičke neprebil a Halenára pripravil loptu William. Opäť William. William posiela dobrú prihrávku na Jurča. Jurčo si preberá loptu pre 16, ponúkol ju Škvárkovi, Poláčku, parádny zákrok a ďalší a dorážka Škvárku znamená žilinské vedenie. V 33. minúte Žilinčanom vyšiel rýchly break. A po zrejme Mihálikovej strele Poláček predvedol ďalší. Áno, dobrý zákrok. Jurčo, Mihálik, Poláček loptu vyrazil, Káčer sa k dorážke nedostal, ale Škvárka už Poláčka prepálil po zemi k bližšej žrdi. V 33. minúte tak ide Žilina do vedenia. Žilinčania môžu nadviazať na svoje predchádzajúce dve víťazné vystúpenia pred vlastnými divákmi. Víťazstvo nad Zlatými Moravcami 1-0, potom Vysoké nad Nitrou 3-0. Môžu Žilinčania teraz záver z pečati 4-2. Prihrávka do pravej strany, lopta sa vracia k Pečovskému. Pečovský, Škvárka, čo ten dneska ešte dokáže zahodiť? Nie, dorážka mu už vychádza. Najskôr Poláčka neprekonal, následne už dorážku využila 83. Si ku golu pripíše aj žltú kartu za to, že zhodil zo seba dres. V 83. minúte strieľa Michal Škvárka svoj druhý gól. Hádam z 8. strely, ktorú vyslal na Poláčka. Tu ešte raz Viktor Pečovský, ktorý sa neunáhlil. Škvárka. Tak, Kleberová práca pri tom spracovaní, už sa mu tam uvoľňujú spoluhráči. Kleber ešte podržal tú loptu možno trochu dlhšie, ako bolo treba. A v zápätí už o ňu prišiel. Naopak sa tu črtá priestor aj pre Žilinčanov. William spracuje túto loptu, napokon ešte uvoľnil jedného zo svojich spoluhráčov a je to otvárajúci gól tohto stretnutia. Tak to bola naozaj paráda. Michal Škvárka sa teší z úvodného gólového okamihu. Pochválne určite aj Williama, ktorého spracovanie bolo naozaj výborné. Žilinčanov ďalej, Kleberov nepríjemný pokus. Vôbec prvá strela nitrianskeho celku do priestoru brány. Sa potešil aj Martin Krnáč, no ale teraz pozor na Jurča, po ňom William. Stále William, skúša to takto, krásna akcia, Žilina vedie 2-0. Nitrania sa síce ešte obzerali na čiarového rozhodcu, ale vyzerá to tak, že Michal Škvárka si zapisuje svoj druhý presný zásah v dnešnom dueli, no a pre Žilinčanov to vyzerá dnes zatiaľ veľmi dobre. Strany Mabuka. Belo. Aj tam si pýta loptu. A tam nakoniec skončila. Domáceho golmana Michalašovu teraz je možnosť na zakončenie. Pre hráča s číslom 20 Michala Škvárku a ten vyrovnáva na 1-1. Jednoducho Žilina sa nevedela dostať do pokutového územia. Takto Škvárka vyriešil najlepšie ako mohol. Strelba zo strednej vzdialenosti priamo k žrdi. Vyhratý súboj. Vyhratý súboj práve s Martinom Zemanom. To už bude úloha nového trénera Žiliny. Príde po letnej prestávke. Adrián Guľa bude mať práce dosť. Opäť vrátiť Žilinu na tie pozície, kam patrí. Teraz dobrá kombinácia, Škvárková strela, Žilina vyhráva 3-0. Dnes jej už 3 body nikto nezoberie. Krásne trafil Škvárka k pravej žrdi a z ich bol bezmocný. 88. minúta, 3-0.
ligovom kole, ako sme hovorili, prerušila 8-zápasové čakanie na víťazstvo v Corgon lige. Bolo to vôbec prvé víťazstvo Šošonov na jar. A okrem Roberta Picha sa teda zapísali do streleckej listiny aj spomínaní dvaja hráči, Dávid Guba a Tomáš Majtán. Medzi tým pekná strela, ktorá končí gólom. 5. minúta, tak to je výborný úvod pre domáce farby, pre MŠK Žilina. Teší sa Michal Škvarka. Ďalšia mladá nádej o farbách domáceho tímu. Takto sa dostal k lopte po prihrávke Miroslava Babčíka. Spracoval si ju kolenom, nešpekuloval, napálil loptu z voleja a mohol dvíhať od radosti ruky nad hlavu. Martin Chudý bol prikrát. V tomto momente výborne pozične zahral Peter Čoglej. Bol na správnom mieste, správny moment, očakával, že tá prihrávka pôjde na ľavú stranu ihriska. A priamo bol v priamke tej prihrávky. Štandardná situácia pre hostí. Loptu si postavil Samuel Štefánik. Uvidíme, čo vymyslia Trenčania. Bude 33. minúty. Loptu vyboxoval Martin Kuciak. Baj súboj s Pavlendom. Baj sa dostal k lopte, všetko to bolo v rámci pravidiel, ale v Trnave momentálne príjemných 25 stupňov Celzia. Takisto je jasno. Ale zatiaľ tieto podmienky viacej vyhovujú futbalistom za Zlatý Moraviec ako domácim. Martin Ráška sa predvedol ďalším dobrým zákrokom, nebola to príliš tvrdá strela, hlavne bola mierená do stredu brány. Žiadna ťažká robota pre trnavského golmana. Kaščák prišiel loptu, Kováč. Na ľavej strane mal dvoch spoluhráčov, na pravej mu nabiehal iba jeden hráč, ale mal pred sebou ďalších dvoch žilinských futbalistov, tak radšej Žilák počka na svojich spoluhráčov. Jozef Piaček. Nepodarilo sa mu loptu odkopnúť, preto je ešte šanca pre Oravíka. Oravík možnosť na Škvárku. 39. minúte Zlaté Moravce sa tešia z úvodného strelného gólu. Vyhrávajú 1-0. Strelcom gólu hráči som 26, Michal Škvárka. Videli sme, že Jozef Piaček sa snažil tú prihrávku, ktorá išla na ihriska zastaviť. A nakoniec